Nie, moja drahá, nie. Ty si príliš zakrývaš telo rukami a v tomto podniku ide presne o opak. Si Kamila však. Kamila, máš tváričku veľmi vzrušujúcu. A tvoje telo je nádherné. S takou postavou si zarobíš slušný balík v tejto profesii. Ja chcem len tancovať, senior Montana. Poznáš moje meno. Ale na tom nie je nič zvláštne. Všetci ma poznajú. Všetci vedia o mojom talente. Robiť z ľudí hviezdy. Všetky tie ženy, čo si videla na fotkách pri vchode, sú hviezdy. Ja viem. Preto som prišla. Ešte sa musíš učiť veľa. Veľmi veľa. Ale Montana je pripravený ti ukázať všetko. Iba potrebujem, aby si sa nebránila. A aby si mi dovolila robiť to, čo viem najlepšie. Musíš sa mi odovzdať. Vložiť do mojich rúk. Súhlasíš? Ja chcem iba tancovať. Je to možné? To hovorí každé dievča, ktoré sem príde prvýkrát. Ale potom ma prosia na kolenách, aby som z nich urobil hviezdy. A na mne je najlepšie to, že som veľmi trpezlivý. Rád si počkám, kým ma sama neprídeš poprosiť. A urobíš to. A teraz môžeme ukončiť našu schôdzku. Boskom. Výborne, dohodnuté. Pokračujeme. Chcem vidieť ďalšie telá. Úprimne, Kamila, nikdy som neverila, že toho budeš schopná. Keby som mala pred tým chlapom tancovať skoro nahá a všetci by sa pozerali... Nie, zomrela by som. Jasmine, nemám právo ťa do tohto namočiť. Ani ja neviem, ako som to dokázala. Ale vieš čo? Ja mám na to dôvod. Chcem nájsť svoju sestru. Už si to vyhod z hlavy, Kamila, prosím ťa. Jestvuje aj iný spôsob, ako nájsť stratenú sestru. Pozri, požiadaj o pomoc políciu, alebo si najmi súkromného detektíva, ja nemôžem neviem. požiadať o pomoc políciu. Moja matka je v tejto krajine nelegálne. Navyše súkromný detektív je veľmi drahý. To, čo zarobí mama, nám ledva stačí na nájom, školu a na jedlo. Vieš to veľmi dobre. Ver mi, že som hľadala možnosti. Ale toto je jediný spôsob, ako ju môžem nájsť. Ale nie, Kamila, mne sa to vôbec nepáči. To naozaj chceš, aby ťa obchytkávali cudzí ľudia? Bože, veď je to odporné. Jasmine, prestaň ma poučať, dobre? Ty si myslíš, že to, čo ma čaká, mi nenaháňa hrôzu? Tak dosť, prestaň ma súdiť. Už som sa rozhodla, že to urobím, tak ma nechaj na pokoji. Pochopila si ma? Ale... Môžem? Áno, iste. Poď. Chcela by som sa s vami porozprávať. Je to moja vina. Mal som ďalej zisťovať, kto si. Veci o tvojom živote. Ale zrazu som zistil, že stojím v slepej uličke a neviem kam ďalej. Keď som ťa našiel, Anna, tvoje telo bolo celkom spálené. A myslel som si, že sa ťa niekto pokúšal zabiť. Preto som si myslel, že si v nebezpečenstve a musím ťa chrániť. V poriadku. Je mi ľúto, že som sa s vami tak škaredo rozprávala. Nemám právo a viem, že vám vďačím za veľa. Za všetko. Za svoj život. Nechcem popierať, Anna, že ťa mám veľmi rád a bojím sa o teba. Rozumiem, že vy a Roberto to so mnou myslíte dobre. Ale nemôžem sa po zvyšok svojho života skrývať, nechodiť von a schovávať sa. A
Ani si neviete predstaviť, ako mi tá vychádzka padla dobre. Každá jedna sekunda bola úžasná. Uvedomila som si, že som tu uväznená a moja duša tým veľmi trpela. Ale, Anna, nemôžeš sa nechať ovládať svojimi pocitmi. Ale veď jediné, čo mám, sú práve moje pocity. Jediné, čo o sebe viem, je to, čo cítim. Anna, prosím ťa, daj mi čas. Najal som si ľudí, ktorí zistujú, prečo ťa chcel niekto zabiť. Chcem zistiť, kto ti chcel ublížiť. Kto je tvoja rodina a odkiaľ pochádzaš. Kto vlastne si? Som vám veľmi vďačná, Armando. Ale aj tak by som sa vás chcela na niečo spýtať. Dúfam, že ma pochopíte. Hovor. Rozhodla som sa, že využijem príležitosť, ktorú mi život ponúka. Ten muž, s ktorým ste ma videli hovoriť, mi ponúkol prácu. Chcel, aby som sa dnes večer s ním stretla. A ja som súhlasila. Ale ja nedovolím, aby si urobila niečo také šialené. Na to stretnutie nepôjdeš. Som si istá, že má iné stretnutie. Poznám ho. Teta mi povedala, že spoznal nejakú Anu. Určite bude s ňou. Ale pusa. Takí sú všetci muži a všetky ženy. Pozná ťa už veľmi dlho a necíti to vzrušenie. To vzrušenie, ktoré je, keď sa to začína. Ako si vravela, že sa volá tá Anna? Nemám tušenie. Daniel sa nezmenil. Je stále taký istý. Takže, čo chceš robiť? Poznám Daniela lepšie, ako si vieš predstaviť. A dnes večer mu to aj dokážem. Poznám ho ako nikto na tomto svete. Ďalej. Ahoj. Čo si čítala, princeznička? Už si dočítala tú knižku, čo som ti daroval? Nie, ocko. Ale tú knižku si radšej čítam pred spaním. Aha, A keď potom zaspím, je to ako vo filme. naozaj. A občas som hlavná hrdinka. Páni. Aj tvoja mama veľmi rada čítala. Ani v tom sme neboli rovnakí. A čo rada čítala? Básne. Tvoja mama bola obchodníčka a celé dni pracovala s číslami, ale mimo práce bola romantička. Bola to veľmi citlivá žena. Veľmi si ju ľúbil, ocko? Áno, miláčik, veľmi. Isté, že som ju veľmi ľúbil. Tvoja mama bola úžasná žena a zbožňovala ťa. Tvoja matka nevedela milovať polovične. Pôjdeš von? Áno, práve o tom som chcel s tebou hovoriť. Hádaj, s kým sa dnes stretnem. Pracovná schôdzka? Zima, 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 zima. Máš priateľku a schovávaš ju predo mnou? Veľká zima. Nikdy by som pre tebou nič neskrýval. Tak potom... Volala mi jedna úžasná žena. Tvoja hrdinka. Anna? Áno. Stretneš sa za mnou? Áno, áno, áno. Chcem s ňou hovoriť tak trochu pracovne. Joja bude vždy tvoja druhá babička, ale potrebujeme niekoho, kto by ti pomáhal, keď ti nebudem môcť pomôcť ja. Tak čo povieš? Najmeme si ju? Samozrejme, ocko. Ale dobre jej zaplať, áno? Áno, áno, isté, že áno. Nechcem si predstaviť, čo ma čaká s tebou ako Aniným manažérom. Ľúbim ťa. A ja teba, ocko. Ja viem.